časti krátkeho slovníka divadelného jazyka zistíme, čo je to fundus. Divadlo vždy kráčalo s dobou. V časoch vojny išlo na front. V čase socialistického realizmu bolo aj socialistické realistické a v čase ekologickom je ekologické. Chcem tým povedať, že kostýmy, rekvizity a časti scenických dekorácií sa po dernierách nelikvidujú, ale uchovávajú sa pre ďalšie použitie v skladoch, ktoré sa nazývajú fundusy. Tak vidíte, my v divadle vieme zrecyklovať takmer úplne všetko. Dokonca aj herecké výkony. Dokonca aj herecké výkony. Dokonca aj herecké výkony.